Myška, mne chlorela kedysi veľmi dávno pomohla s aftami a s herpesami, ale čím je pre teba zaujímavá? No pre mňa bola zaujímavá hlavne tým, že ja som 10 rokov vegetarián. Čiže ja som vždy akoby riešila, ako si doplniť tie vitamíny, minerály a tie veci, ktoré vlastne sa údajne teda nedajú veľmi získať z rastlinnej strávy. Ale potom som teda zistila, že dajú. Tak mňa zaujala hlavne týmto, hej, že je tam dostatok železa. Ja som za 10 rokov fakt pravidelne chodím na odbery, ani raz som nemala problém s hemoglobinom, čo ma všetci strašili, že nebudeš jesť mäso, umreš na anémiu, hej, okamžite. Potom B12. Tiež máme tam využiteľnú B12. Toto sa často vlastne hovorí, že v rastlinách tá B12 je, ale že to nie je tá forma, ktorá je využiteľná organizmom. Hej. Pri chlorele väčšina štúdií, kde sa skúmala chlorela na B12, tak sa zistilo, že obsahuje 50% a viac z tej celej B12, čo tam je v tej chlorele, tak je práve tá forma, ktorú naše telo vie využiť a zvyšok je ten pseudovitamín B12, ktorý využiť nevieme. Čiže určite toto. Potom vitamín D, to je tiež problém u mnohých vegánov. Omega-3 mastné kyseliny u vegáni a vegetariáni s týmto majú problém. K2 vitamín s týmto majú problém. Proste bielkoviny sú tam, aminokyseliny, 8 esenciálnych aminokyselín máme, všetky sú vlastne v chlorele. Čiže mňa dostala tou komplexnosťou a dostal ma príbeh, neviem, či vieš, ako sa vlastne chlorela začala viacej skúmať vedecky. No, možno viem, ale povedz ty. Vlastne ono to bolo skúmané, začalo sa to skúmať teda počas druhej svetovej vojny. Ako zdroj energie, a nie že energie, ale skôr tých proteínov. Hej? Ako proste rýchle jedlo pre tých vojakov, ktoré im rýchlo dodá nejakú energiu, na ktorom dlho vedia vydržať. Aha. Takže toto ma akože úplne dostalo, že to bol pôvodne akože vojenský výskum, len potom sa zistilo, že tá chlorela je náročná na pestovanie a že to nie je také jednoduché vyprodukovať toľko chlorely pre celú armádu, tak sa od toho upustilo. Ale že vlastne vtedy sa to začalo ako keby hlbšie skúmať, že čo všetko tá chlorela dokáže. Ja som počula, že potom, ako im tam vybuchli atomové bomby, tak potrebovali znížiť radiáciu, ošetriť celé to obyvateľstvo, takže vtedy začali chlorelu Japonci využívať. No, ja myslím, že práve, že to ide akoby jedno s druhým, že Jasné. oni už mali nejaký nástrel, vieš, tej vojny, tých výskumov a vlastne im došlo, že aha, že toto by sme mohli teraz tuto využiť takto. Hej, to už nehovoriac o tom, že ako Japonsko, Tajvan je, Čína, všetky tieto krajiny, tam sa tá chlorela pestuje. Vlastne. Čiže týmto ma dostala. No a ale narastie aj u nás chlorela pyrenoidóza. Narastie. A toto by som ešte chcela zdôrazniť veľmi, že chlorela je sladkovodná riasa, nie morská riasa, lebo toto si veľa ľudí plete a nie, že ľudí, lekári proste. Hej, automaticky počujú chlorela, to je riasa, tam je jód. Hovorím, není, je sladkovodná riasa. Hej. Čiže toto si treba uvedomiť, že to není proste morská riasa. No a dostala ma svojimi účinkami hlavne, keď si sa teda pýtala potom. A tie účinky sú ako naozaj veľmi, veľmi, veľmi široké. A čo je skvelé na chlorele, väčšina štúdií, ktoré máme k dispozícii s chlorelou, sú štúdie na ľuďoch. Hej, čiže to už nie je, že ti niekto povie, že toto sa robí akože na bunkách alebo na zvieratách a proste ja nie som myš alebo králik alebo potkán a toto proste u ľudí nemusí takto fungovať. Na chlorele máme fakt gros štúdií urobených na ľuďoch. A jednoducho vieme, že to funguje. Hej, čiže z tých potvrdených účinkov je to antioxidant. Hej. Potom má protizápalový účinok, má pôsobí ako prevencia rakoviny, respektíve už aj na tých rakovinových bunkách nám spomaľuje delenie. To sú také tri akože základné. Potom ten detoxikačný účinok. Máme štúdie, ktoré potvrdzujú, že chlorela vyťahuje ťažké kovy z tela. A máme štúdie, ktoré hovoria o dioxínoch v materskom mlieku. Hej. Potom vlastne podpora imunity. To tiež mi napadlo zrovna s týmto materským mliekom, lebo matky, keď užívajú v tehotenstve chlorelu, majú viacej imunoglobulínov v materskom mlieku. Toto je tiež akože vedecky dokázané. Potom vlastne tá podpora imunity celkovo bola napríklad skúmaná u rakovinových pacientov, ktorí užívali chemoterapiu. A nežiaducím účinkom chemoterapie je, že vlastne sa znižuje imunita, hej, znižuje sa počet buniek imunitného systému. S týmto im chlorela dokázala pomôcť. Potom podobne ako jačmeň znižuje hladinu cholesterolu, hej, a triacylglycerolu, tiež pomáha stabilizovať cukor v krvi. Čiže veľmi vhodná pre ľudí, ktorí majú problémy s obezitou napríklad, lebo tam to väčšinou ide ruka v ruke, hej, že máš obezitu alebo nadváhu, nemusí to byť zrovna obezita,
Potom sa pridružuje vysoký cholesterol, potom sa pridružuje inzulínová rezistencia a tým pádom už sa nevie stabilizovať hladina cukru v krvi, hej, alebo metabolický syndrom, že máš vlastne obezitu, vysoký tlak a vysokú hladinu cholesterolu. To je veľmi časté v populácii. Ten cholesterol a cukor zase súvisí s tým, že vlastne s činnosťou pečene, lebo ten cholesterol sa vlastne odpratáva do pečene a celkovo pečenie je veľmi dôležitá v metabolizme cholesterolu. A môže sa stať napríklad to, že ako to telo by aj chcelo ten cholesterol nejako upratať, ale tá pečeň úplne dobre nefunguje. Hej? Čiže tá chlorela nám pomáha práve zlepšiť funkciu pečene. Hej. Na Slovensku, prosím, my sme neviem či celosvetová alebo celoeurópska teraz, ale jednotka v cirhóze pečene. Pekne. Hej. Čo teda špekuluje sa, že nakoľko je to spôsobené alkoholovou kultúrou a nakoľko je to spôsobené niečím iným stravou a tak ďalej. Ale toto vyšlo asi minulý týždeň, že my sme naozaj na prvom mieste v rámci Európy, neviem či nie aj v rámci sveta na cirhózu pečene. Čiže ako my naozaj potrebujeme s tou pečeňou niečo robiť. Čiže sa dokáže tak rýchlo obnovovať a ako dávať do poriadku pečeň. Ale to je práve to, že my to odvšadiaľ počúvame, že pečeň sa regeneruje sama. Do určitej miery áno. Ale aj tam je niekde tá hranica. A myslím si, že Slováci si práve toto častokrát povedali, že môžem si vypiť ešte viac, lebo však tá pečeň sa regeneruje sama. Hej? No. Čiže s týmto nám vie chlorela pomôcť, potom dokáže zlepšiť mozgové funkcie, to sú tiež veľmi pekné štúdie. Vlastne špekuluje sa úplne, že ako a prečo, ale vieme, že ako pomáha fakt s učením, s pozornosťou u detí. Potom veľmi dôležitá vec, chlorofil nájdete aj bežne v lekárni ako sprej na poranenia. Hej? Chlorela má toho chlorofilu naozaj veľmi, veľmi veľa, čiže dá sa to použiť na hojenie rán. A celkovo na kožné zápaly, ekzémy, zvonku teraz myslím, hej, že si to normálne rozrobíš vo vode a natreš si to na nejakú ránu alebo nejaký ekzém. A takto, ja to používam v tej dulej praxi, alebo odporúčam to ženám aj v rámci popôrodných poranení, že sa to potom akože krajšie hojí. No a ešte jeden veľmi, veľmi dôležitý efekt chlorely je prebiotický efekt. Toto akože musím povedať, lebo chlorela má takú schopnosť, že vyživuje náš mikrobióm. Hej, to je podobné, ako som hovorila predtým s tými antioxidantami, že to už asi každý vie, čo je antioxidant a voľný radikál, tak tiež si myslím, že už asi každý vie, že jak strašne je dôležitý mikrobióm pre zdravie. A kto to teda nevie, tak odkazujem, že máme v tele asi 2 kg baktérií, čo je neuveriteľné množstvo. Väčšina z tohto množstva je v črevách a tam si proste robia. Oni si žijú svoj život, ale keď si žijú šťastný život, tak produkujú látky, ktoré nám pomáhajú udržať zdravie. Hej, hlavne sú to rôzne neurotransmitery napríklad. A dokonca už existujú štúdie, ktoré potvrdzujú, že my máme prepojené črevo a mozog. Že vlastne tým pádom to, ako sa stravuješ, nepriamo má vplyv aj napríklad na rozvoj depresie. Hej. A keď nemáš v poriadku tie baktérie v črevách, tak s tým ide celá rada chorôb a ja neviem, kde mám začať. Fakt, že od cukrovky, zápalov, problémov s imunitou až po tú depresiu. Dokonca autizmus, hej, sa uvažuje, že je nejakým spôsobom tiež spojený s črevným mikrobióm. A ten črevný mikrobióm potrebuje byť krmený. A závisí, že čím ho krmíš. Hej. Také baktérie tam rastú, ktorým chutí to, čo ty papáš. A keď ty papáš umelé sladidlá, dajme tomu, alebo jednoduché cukry, alebo spracované potraviny, tak tam jednoducho rastú iné baktérie, ako keď papáš zdravé veci, hej, napríklad tú chlorelu. A vlastne ukazuje sa, že pre človeka sú práve prospešné tie baktérie, ktoré majú radi tú zdravú strávu. Niektorí majú radi tie rafinované cukry, hej, a tak ďalej, tak ďalej. Čiže chlorela práve vyživuje tie ako keby dobré baktérie. Mňa sa to aj často ľudia pýtajú, že ako tá chlorela vie, že ktoré baktérie má nakrmiť, že či akože dobre alebo zle, hej, alebo prípadne ktoré má zabiť, lebo ona už vo vyšších dávkach má aj antibiotický účinok. A ja na to stále odpovedám, že to není, že ako tá chlorela by to vedela. To je o tom, že vlastne tie baktérie zlé im chutí iná potrava, ako chutí tým dobrým. A keď nakrmíš tie dobré, tak oni sa začnú množiť. A keď sa začnú množiť, tak sa už nemajú kde množiť a kde chytiť tie zlé baktérie, hej, v úvodzovkách zlé. Takže takto nejako to funguje s týmto prebiotickým efektom. A ešte k tomu doplním aj to, že spomínala som už, že tá chlorela obsahuje K2.
To je ďalšia vec, ktorú ten náš črevný mikrobióm tvorí. Hej, a nie len K2, ale aj iné vitamíny, aj B12 z veľkej časti je tvorená črevnými baktériami. Za normálnych okolností ten náš črevný mikrobióm vytvára tú K2. Hej, lenže keď my nemáme v poriadku ten črevný mikrobióm, tak ju nevytvára tak, ako by ju mal vytvárať. Hej. Čiže okrem toho, že chlorela nám krmí tie dobré baktérie, tak ešte obsahuje aj K2, ktorej tým pádom budeš mať dostatok. Hej, aj v prípade, že činnosť tých baktérií nie je úplne. A možno niektorí nevedia, na čo potrebujeme K2. No, K2 je veľmi, veľmi zaujímavý vitamín, ktorý bol strašne zanedbávaný v minulom storočí a momentálne sa zisťuje, že má oveľa viac funkcií, ako sme si mysleli, že má. Lebo ona tá K2 sa považovala len za takého brata K1, hej, ktorá proste vzniká v nejakých malých množstvách v tele, ale nevieme úplne, že na čo nám je. No a zistilo sa, že ľudia, ktorí majú dostatok K2, majú o 70% nižšie riziko úmrtia na kardiovaskulárne ochorenie. 70%, hej. To je brutál proste, fakt. Takže hlavne je to ochrana srdca a ciev. No a potom sme zistili, keďže najväčším rizikovým faktorom tých kardiovaskulárnych ochorení je vysoký cholesterol. Vysoký cholesterol ide s tzv. Kôrnatím tepien. To si počula niekedy? Jasné. No to znamená, že vlastne sa tam ukladá vápnik v tých cievach. Veľmi zjednodušujem teraz, ale vlastne K2 slúži práve na to, aby ten vápnik z ciev sa odpratal tam, kam patrí. Hej? Čiže do kostí a do zubov. A v podstate, keď tej K2 máme málo, tak to telo by aj chcelo ten vápnik tam dostať, ale nemá ako. Hej, čiže zostáva nám v tých cievach. Čiže tam škodí a tam chýba. Áno, tam škodí a tam chýba. A ešte s vápnikom je to také, že mala by byť určitá stabilná hladina v krvi. Čiže ty, keď si dáš zmerať hladinu vápnika, tak vlastne nič ti to nepovie o tom, že kde ten vápnik sa nachádza. Lebo on je veľmi dôležitý pre činnosť svalov, čiže v krvi ho musí byť dosť. A keď ho v krvi není dosť, tak telo ho vyťahne zo zubov alebo z kosti. Hej, čiže v krvi ho je akoby stále dosť. Áno. No. Ber kde ber. Áno, asi tak. No a vlastne tá K2 tým, že súvisí aj s tým vápnikom, ona nám ešte stimuluje takú jednu bielkovinu, sa volá, že osteokalcín. A keď si to dobre pamätám. A osteokalcín zase stimuluje rast dentínu nového v zuboch. Hej, čiže sa uvažuje aj o tom, že K2 bude mať nejaký ochranný účinok pred vznikom zubného kazu. Že vlastne, alebo ten zub sa pokazí, ale ešte keď je to v malej miere, tak ešte ten sa vie opraviť akoby sám. Hej, a toto ja vidím na sebe, že ja som od malička počúvala, že som podedila strašne zlé zuby, hej, po otcovi, že proste v kuse sa mi kazia tie zuby a potom som začala jesť zelené potraviny, išla som na preventívku po 2 rokoch, čo som nebola u zubára a nemala som jediný kas. Toto sa mi v živote nestalo, aby som ja odchádzala z preventívky bez toho, aby som mala nejaký nový kas, hej, v zuboch. Tak vtedy som si povedala, že asi fakt na tej K2 niečo bude. Takže tak.